Dobrý deň, vážení filharmonickí návštevníci. Na budúci týždeň privítame u nás vzácneho hostia. Pred dirigentský pult Slovenskej filharmonie sa podstaví známy a našim obecenstvom obľúbený rakúsko-iránsky dirigent Alexander Rachbari. Maestro Rachbari uvedie program zostavený z diel Ivana Hrušovského, Maxa Brucha a Gustava Holsta. Profesor Ivan Hrušovský bol známy slovenský muzikológ a hudobný skladateľ, zároveň aj pedagóg skladby na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Tohto roku by sa bol dožil 90-ky. Skladbu Muzika nocturna napísal ako bezprostrednú reakciu na okupáciu našej vlasti spojeneckými vojskami Varšavskej zmluvy. Je to popri diele Planktus Ladislava Burlasa jedna z dvoch skladieb slovenskej proveniencie, ktoré reagovali na túto tragickú udalosť. Škótska fantázia Maxa Brucha je popri koncerte číslo 1 pre husle a orchester tohto skladateľa a zdá to najznámejšou autorovou skladbou. Solový part predniesie český huslový virtuóz Ivan Ženatý. Max Bruch bol pomerne neznámy, ale za to významný predstaviteľ nemeckého romantického prúdu v hudbe. Po prestávke koncertu zaznie symfonicko-vokálna suita anglického skladateľa Gustava Holsta Planéty. Toto dielo sme do programu zaradili na priame želanie našich pravidelných poslucháčov. A tak dúfam, že toto zaradenie sa prejaví aj na zvýšenej návštevnosti tohto koncertu. Vážení priatelia, srdečne pozývam na koncert Slovenskej filharmonie pod taktovkou Alexandra Rachbariho a so solistom Ivanom Ženatým na budúci týždeň v priestoroch našej krásnej reduty.